Pochválený buď Ježiš Kristus. Milé dámy, milí páni, ja vás tu srdečne vítam na štvrtom tohtoročnom stretnutí Hodina s arcibiskupom. Dnešnou témou je sociálna náuka cirkvi. Pán arcibiskup ma poprosil, že by sme to dnešné stretnutie spravili takou skôr formou možno diskusie a poprosil ma, aby som tak trošku v pár bodoch priblížila také tie všeobecné a základné princípy, že čo to vlastne katolická sociálna náuka je, pretože je to možno pojem, ktorý je taký zmieňovaný, avšak možno zmieňovaný iba v takom všeobecnom meradle a možno málo rozumieme tomu, že čo to presne je. Tak ja sa pokúsim teraz na úvod tak trošku povedať takých pár vied ohľadne princípov a charakteristík tejto sociálnej náuky a vlastne ako to vzniklo a ako sa to tvorí, ako sa to aplikuje. A pán arcibiskup by potom tak rád prostredníctvom aj otázok, ktoré ste poslali, sa zameral práve skôr na aktuálne veci, ktoré sa týkajú tohto sociálneho učenia cirkvi a jeho realizácie priamo tuto u nás v diecéze. Čiže konkrétne problémy ľudí a konkrétne aktivity, ktoré cirkev vyvíja vlastne. Aby sme to tak trošku prepojili, aby to nebolo len teoretické, aby to bolo tak trošku prepojené so konkrétnym životom nás všetkých. Takže vás srdečne vítam a opäť vás pozývam k tomu, aby ste kládli kľudne otázky, tam je položený ten košík, ako býval aj predtým. Tak ja sa teda pokúsim v pár bodoch povedať vlastne tú teóriu. Základnou úlohou cirkvi je ohlasovať, sláviť a slúžiť. Čo sa týka služby ľuďom, cirkev vždy ponúkala sociálnu pomoc. Vždy stála a stojí pri zakladaní rôznych projektov, pri vytváraní inštitúcií, ako sú nemocnice, azyly, sirotince, školy, rôzne charitatívne organizácie, ktorými sa snažila pomáhať tým najbiednejším a tým, ktorým nemal kto iný pomôcť. Sociálna náuka cirkvi v takej tej teoretickej rovine sa datuje zhruba od 19. storočia, kedy pápež Leo XIII. Napísal encykliku Rerum Novarum, v ktorej reagoval na konkrétne nové vynárajúce sa problémy týkajúce sa robotníkov a taktiež reagoval na nové hnutie, novú ideológiu marxizmus, ktorý sa snažil práve na popierané práva robotníkov reagovať. A Leo XIII. Sa vlastne v tejto encyklike venoval veľkým témam, ako je rozdelenie pracovného dňa, ako je spravodlivá mzda pre robotníkov, taktiež v tejto encyklike riešil voľné dni, riešil postavenie žien a detí, ktoré boli často zapájane tiež do práce a tá práca nesplňala nejaké kritéria, neprihliadalo sa na nejaké hygienické faktory, neprihliadalo sa na nejakú dĺžku pracovného času. Takže toto bola taká prvá a neskôr cirkev túto sociálnu náuku rozpracovala. Mnohí pápeži a medzi nimi aj Jan Pavol II. Vyjadrili postoje cirkvi vždy k aktuálnym sociálnym problémom ľudstva, ktorými bola vojna, hlad, chudoba, rôzne ideológie nepriateľské voči náboženstvu, voči viere, cirkvi. Voči nezamestnanosti sa vyjadrovali. A vlastne toto učenie nazývame sociálna náuka cirkvi. Jej základné charakteristiky a princípy vychádzajú z Biblie. Jej zdrojom a vzorom je milosrdný a milujúci Boh. Hlavnou smernicou katolíckej sociálnej náuky je v podstate desatoro, Ježišova reč na vrchu a hlavné prikázanie lásky. Konkrétne v písme je to vyjadrené v podobenstvách o milosrdnom Samaritánovi alebo v podobenstve o poslednom súde, kde Ježiš hovorí, že nie je podstatné, či mu hovoríme Pane, ale podstatné je, či poslúžime, či dáme napiť, či prídeme do väzenia. Takže vlastne toto je realizácia tej katolíckej sociálnej náuky. Katolícka sociálna náuka je spracovaná v dokumentoch cirkvi, ako sú encykliky a dokumenty druhého Vatikánskeho koncilu. Jej základnými princípmi sú sociálna spravodlivosť, veľmi zjednodušene povedané spravodlivosť je to dať každému, čo mu patrí. Ako keby trochu v opozite voči spravodlivosti je solidarita, ktorá zasa hovorí o tom, že tí, ktorí majú, sa majú podeliť s tými, ktorí nemajú. Nebyť princípu solidarity, nebolo by tu ani sociálne zdravotné poistenie, ktoré vlastne na tomto princípe stojí.
Potom je tu princíp subsidiarity, ktorý je skloňovaný najmä od čias, kedy vstupujeme do Európskej únie, a to je vlastne o tom, že všetko treba riešiť na tej úrovni, kde to vzniká. Nejaký miestny problém obce by nemal riešiť štát, ale mala by ho riešiť konkrétna obec. Problém vo farnosti by mala riešiť najprv tá farnosť, až potom možno diecéza. Čiže všetko tam, kde to náleží. Ďalším princípom je ešte spoločné dobro, by som spomenula. Ešte by som spomenula pár slovami to, že vlastne katolická sociálna náuka sa zaoberá oblastiami, ako sú rodina, práca, právo a spravodlivosť, kam spadajú ľudské práva, verejná moc a medzinárodný poriadok. No a vlastne, keď sa to rozmienia na drobné, toto sú tie teoretické východiska, na základe týchto dokumentov cirkvi konferencie biskupov jednotlivých krajín ďalej vypracovávajú pastoračné plány na také dlhšie časové obdobia, a taktiež konferencia biskupov Slovenska vypracovala pastoračný plán Rímskokatolíckej cirkvi Slovenska na roky 2008 až 2013, kde si vytýčila ako prioritnú skupinu pomoci rodinu. Ďalšími pastoračnými skupinami sú mládež a taktiež sociálne núdzni. Takže toto je tak z rýchlika také nejaké základy katolíckej sociálnej náuky, ale pán arcibiskup naozaj cítil, že dôležité je to, čo sa konkrétne robí, ako to konkrétne vyzerá, pretože možno tie princípy znejú veľmi dobre, ale v skutočnosti potrebujeme vedieť, že čo máme robiť ako cirkev a čo to vlastne znamená. A ja by som sa teraz obrátila na pána arcibiskupa s takou otázkou, že pán arcibiskup, vy ste pôsobil ešte pred vašim biskupským svetením vo viacerých oblastiach Slovenska. Aké boli sociálne potreby a sociálne problémy ľudí? Líšilo sa to v Bratislave, Banskej Bystrici alebo tuto v Trnavskej arcidiecéze? Čo tak vnímate ako také najpalčivejšie? Počuť, áno. Dobre, tak chcem vás najprv privítať aj ja. Našli ste si čas, ešte predsa taký krásny deň, októbrový, až taký požehnaný. Chcel by som aj v tejto téme, ktorú dnes máme stále, ale mať na pamäti Jana Pavla II., to by som naozaj bol rád, keby aj tieto stretnutia si nikdy nechápali ako nejakú moju schopnosť o všetkom rozprávať. Trocha sa ešte vrátim, to, čo hovorila moja moderátorka Lucia, ale minulý raz sme dostali takú otázku o umelom oplodnení. Zmyslom týchto konferencií nie je, aby som ja zachádzal až takýchto podrobností. Možno skôr to môže byť inšpiratívne pre druhý krát, že môžu byť aj potom tie konferencie také špecializované, aby som si aj rád prizval odborníkov, lebo iste neočakávate ani odo mňa, aby som ku každej otázke mal presnú, perfektnú odpoveď. Takže aj ja by som možno takto, ako bola aj povedaná tá otázka, ju posunul smerom dovnútra aj môjho života. Lebo ja si myslím, že keď hovoríme v týchto stretnutiach, tak hovoríme o Jánovi Pavlom II. A vy si tak viete predstaviť, v akej dobe aj on žil. On sám spomína vo svojom životopise, že aj on musel teda pracovať v totálnom nasadení. Keď prišli Nemci do Polska, tak takisto aj v Čechách dokonca bolo také totálne nasadenia, museli spracovať či kňazi, či študenti teológie, dokonca myslím, že pracovali aj v kameňolome. A okrem toho mal aj takú osobnú skúsenosť s tým Polskom, ktoré sa rozvíjalo aj priemyselne, tak ako aj my máme našu skúsenosť so Slovenskom, ako sa rozvíjalo, rozvíja, aké sú rozdielne oblasti, možnosti. Iste poznáme Bratislavu, vedie len kúsok od nás ďalej, ktorá sa až veľmi dynamicky rozvíja, ale nemôžeme povedať, že by bola takým obrazom celého Slovenska. Ja tu nechcem hovoriť nejaké štatistiky, ani sa tu ako si prejaviť ako odborník na túto tému. Ja osobne som mohol pôsobiť naozaj v oblastiach Slovenska veľmi jednoduchých. Ja už z takého prostredia nepochádzam, preto pre mňa ako mladého chlapca to bolo až také ako zaujímavé, musím povedať, keď som sa dostal ako mladý kňaz aj na Lazy, na miesta, kde ľudia bývali úžasne jednoducho, musím povedať, mali studňu, z ktorej čerpali vodu, žiadne kúrenie, žiadna voda doma, ale naozaj taký veľmi jednoduchý život. Dokonca som bol v miestach, kde
nemali ani podlahu urobenú nejakú betónovú alebo parkety dokonca, len udúpaná hlina. Takže zažil som aj také veľmi chudobné časti Slovenska. A pre mňa, ktorý už vyrástol v iných pomeroch, predsa len tie 60. 70. roky už boli iné, to bolo také divné, že ako ľudia dokážu žiť ešte. Pamätám si, ako som sa jednej také babičky pýtal, či nechce zísť z toho kopca dole, bolo to desi okolo Brezna, bývať k synovi, ktorý by rád bol prijal, mal vybudovaný dom, murovaný. Hovoril, nie, ja som sa tu narodila, ja tu chcem žiť, ja som tu spokojná. Čiže taká jednoduchosť a tých ľudí, taká skromnosť tých ľudí aj v mnohom pomáha, musíme povedať. Viete, že čím máme väčšie nároky, tak samozrejme, že ten život je tým pádom aj pre nás komplikovanejší. Čím človek menej potrebuje k tomu životu, nechcem povedať, že len chlieba a vodu samozrejme, tak tým je aj slobodnejší už v tom zmysle slova. Keď už jasné, že tie nároky narastajú a už potrebujeme aj to, aj to, aj to, tak nechajme sa vtiahnuť do toho celého, do tej požiadavky, že čo dnes musíme mať, už potom nás to iste aj nejako znervózňuje, keď sa nám nedarí byť na tej istej úrovni ako mnohí okolo nás, alebo ako tí najvyšší okolo nás, to je ešte horšie. Jasné je teda, že som teda zažil aj také Slovensko jednoduché. Ľudí, ktorí, pamätám si raz, jednu takú rodinu tiež, ktorá bývala tak v vzdialených kopcoch, na takej samote a mali 9 detí. A my sme tak aj s mojim teda vterejším šéfom im chceli tak na Vianoce pomôcť, tak sme im nejaké peniaze zaniesli a otec celý taký šťastný hovorí, no to ste nám pomohli, lebo ako sa blíži zima, ako teda už prichádza, potrebujeme aj uhlie na kúrenie a my sme už nemali na to peniaze. To je možno práve to, čo hovorila aj Lucia, tá schopnosť solidarity. Ten, kto má, sa troška tak má pozerať okolo seba, že či aj druhí majú, či aby mohol pomôcť. V tomto zmysle to nie je len štát, ktorý distribuje tie dobrá a hmotné, ale aj my sami. Keď hovoríme o sociálnej náuke cirkvi, hovoríme na prvom mieste o našom sociálnom cítení, o mojom sociálnom cítení, jasné. Ak to ešte poviem to troška s takým aj úsmevom, aj keď sme doniesli tento dar finančný tej rodine, 9 detí, teda bolo 11, a otec taký veľmi prekvapený, že tam dávame teda financie, a ja mu hovorím, že prečo si taký prekvapený? To by som od farárov nečakal. Ako farár, ako keby, že dajte, ale nedávajú. No tak trocha som sa ja zahambil, aj som sa usmial, ako, no vidíte, tak už to budete môcť čakať. A to nie je teda, hovorím len smerom k nám, ale aj smerom teda k nám všetkým, či máte aj vy takúto osobnú skúsenosť, že ste niekomu pomohli. Lebo tu, kde si začína tá sociálna etika cirkvi. Tu, kde si, od každého z nás, od tej citlivosti. My môžeme povedať, že ona má také tri piliere, tá naša sociálna etika a nakoniec Ján Pavol II tiež ju vždy staval. No ale veľmi jednoduchá. Spoločné vlastnenie všetkých dobier. Máme spoločný koláč, by som povedal. A teraz otázka tej distribúcie toho, že koľko máme komu tiež dať. Je pravdou, že sú ľudia, ktorí sú usilovní, pracujú, majú viacej možnosti, nož tak ten koláčik je asi väčší. A teda ďalší z takých princípov potom je aj solidarity. Viete, keď to poviem troška tak globálnejšie, nám sa tu dobre žije. V tejto časti Európy sa žije dobre. Chceli by ste žiť asi na púšti, alebo kde si v krajinách, kde naozaj nie je vody, kde len páli slnko, alebo kde je obrovská zima zase. Ale viete, že sú tie africké krajiny, aj keď sú, oni sú chudobné naozaj aj z toho samého faktu. Že je tam hrozne teplo, je tam horúčava, slnko vypáli, všetko je vyprahnuté. Ja som mal možnosť byť na púšti, no naozaj, 50 stupňová horúčava, tam človek sa nemá kde schovať, tam ide o život. Toto my nemáme, naše pásmo, a teraz hovorím o celej Európe aj o Amerike, tak ako by bolo požehnané tým samým faktom, že predsa len to podnebie, ktoré máme, je príjem. Nemali by sme byť v tomto zmysle aj my tak v globálnom zmysle solidárnejší s tými, ktoré to nemajú také ľahké. Aj v zmysle Slovenska sú takéto rozdiely, to musíme priznať, zasa so žartom poviem, lebo som pôsobil aj v oblasti, kde boli kopce, samé vrchy. A som sa tak raz pýtal takéto dedinke, že prosím vás, že kedy tu je leto? No 31. júla začína a 1. augusta končí. Lebo fakt je, že ešte v máji kúrili a už v septembri zasa ráno bola zima, zasa museli. Takže tie náklady na život boli pomerne vysoké, veľké. A
ja tak môžem povedať, že taká deliaca čiara naozaj ide, kde si okolo tých kopcov, potom už, kde sú už Kysúce, Orava, tadiaľ, kde už naozaj je to jednoduchšie, je tam chladnejšie. A keď sa tak uvedomíte, že ani ako by ten priemysel sa tam neťahal. Máme vybudované aj tu autostrády, v podstate po Žilinu, ale už keď chcete ísť ďalej, už je to komplikovanejšie. A čím ďalej na východ, keby to bolo chudobnejšie a ťažšie aj nájsť nejaký priestor. Takže v tomto už tá veľkorysosť sa očakáva, už to potom aj od štátu samozrejme. A ja verím tomu, že to aj vnímame, lebo ak začína vznikať disproporcia, ja sa môžem cítiť byť spokojný, že pravda, oblasti Bratislavy, Trnavy a Trenčina sa máme dobre. Ale aj tam sú naši ľudia, aj naše rodiny, naši blízky. Bol som na východe a naozaj je to také smutné vidieť, že je to už taká cestička, po ktorej už auto ťažko chodí, lebo je rozbitá, už tí ľudia tam ako keby čakali, že kedy tam ten posledný zomrie. Aj keď je zrejme, že ten vývoj uznám aj ja sám, že má tiež svoje určenia a isté, že ako sa vyvíja aj ten život, tak aj tie mestá sa vyvíjajú. To už aj ľudia musia tiež vedieť, že isté v tej každej, aj tej najposlednejšej dedinke nemôžu očakávať to, čo sa dá v meste napríklad. Takže to je tiež taká moja osobná skúsenosť, taká odvaha, lebo aj to musím povedať z úprimnosti, že v tej dedinke pýtal som sa deviatáka, ktorý mal práve končiť školu, že čím by si chcel v živote byť? A on, že pilčíkom, ako drevorúbačom. Ja nezneúctujem toto zamestnanie, ale on nemal inú ambíciu, ako že teda, no však zoberiem pílu a budem doma. Že videl som na mnohých iných týchho spolužiakov, ako chcú i študovať, učiť sa jazyk. Tie možnosti, ktoré aj dnes sú, umožňujú, a vy sami viete možno pre vaše deti alebo vnukov, na aké krúžky chodia. Je faktom, že človek v dnešnej dobe troška musí aj vyjsť v ústrety aj tej vzdelanosti. A len kto bude doma sedieť, a potom naozaj môže byť smutný, že tá práca k nemu neprišla. Takže aj toto vnímam na Slovensku troška ako také rizika niektorých tých oblastí, že ľudia čakajú, že sa o nich niekto postará. To je stále taký ten fenomén ešte aj za toho komunizmu, že však štát sa postará. No dnešná doba naozaj je, že treba sa pousilovať, teda aj vzdelanosne, aj teda ďalej študovať, hľadať tie miesta. Je to ťažší život v tomto zmysle, lebo keď sa pozrieme späť, za ešte nie takých dávnych časoch, 18-19 rokoch človek skončil učilište, nastúpil do závodu a v 60 rokoch z toho závodu odchádzal na dôchodok. To už dnes neexistuje. Že ak niekto nervózny z toho, že teda, no, je to súčasný svet. A povedať si, že takto bolo dobre, no môžem povedať, že pred 100 rokmi to bolo ešte jednoduchšie a pred 200 rokmi ešte jednoduchšie. Že ako to sa nedá zabetonovať, môj starý otec naozaj celý život žil len na poli a to mal hneď blízko domu. To už dnes sa nedá takto očakávať. Takže to Slovensko je také rozdielne, keď sa vrátim k tej otázke, a ja by som zasa stále sa vrátila Janovi Pavlovi II, lebo on zažil tiež ten rozvíjajúci sa svet. A všetky tie encykliky, ktoré napísal, tie tri, tak nejako práve ukazujú na ten rozmer globalizácie, roztvárania sa okolitému svetu, technologizácie, lebo zrazu sa začína všetko vyrábať nejako tak rýchlejšie a ľahšie, potom to môže byť lacnejšie, je toho viac. Sami vnímame, keď ideme do obchodu, že čo tam je toho naukladaného, koľko tých tovarov. A to všetko cirkev tiež by chcela riešiť v tom, aby pripomenula ešte aj ten rozmer subsidiarity, že každý má mať tie práva, ktoré mu patria a nemá to riešiť za ňo niekto iný. Na druhej strane, ale tiež ten princíp nemôže byť tak zase absolútny, že každý si riešme svoj vlastný život. To spojenie solidarity, teda zároveň tie dobrá, ktoré sa majú rozdeliť všetkým a samozrejme potom aj teda tá vlastná zodpovednosť, ktorú každý z nás má mať. Tak to sú také tri piliere a ja myslím, že aj Ján Pavol II tak sa veľmi snažil pozbudiť ľudí, však budeme ešte ďalej hovoriť v tomto stretnutí, takým spôsobom cirkev ponúka nie tretiu cestu. Veľmi dôležité chcem povedať, že cirkev neposvedcuje ani kapitalizmus, ani nehovorí, že ten komunizmus, že predsa len mal v sebe mnoho dobrého. To nie je. To je hľadanie naozaj toho takého doplňovania, lebo na jednej strane tá osobná iniciatíva, tá osobná snaha je dobrá. Tí zamestnávateľia, ktorí snažia sa, hľadajú nové cesty, nové možnosti, tak aj tá výrobné možnosti potom ľuďom umožňujú zamestnať sa. Na druhej strane viete, že za socializmu všetko bolo rovnaké.
A potom, áno, najesť sa a spať bolo lacné, ale ostatné už nebolo potrebné. A v podstate, koľko sa vyrábalo, len aby sa vyrábalo, bez nejakého zmyslu. Žili sme tú dobu a povedať, že takto to bolo správne, to bolo vhodné pre iniciatívu človeka. Človek sa mohol rozvíjať, keď mal schopnosti, mohol vystúpiť. No, keď nebol v KŠČ, nevystúpil nikam. Takže to zasa je druhá, ale cirkev nechce ponúkať nejakú tretiu cestu. A keby povedal ľuďom, hľadajte tie možnosti. Usilujte sa, ale stále majte na pamäti, a to je to podstatné, že ide o človeka. Nie je práca ako taká, nie je zisk, ale človek, ktorý je princípom všetkého. A od neho všetko vychádza, aj k nemu sa všetko musí vrátiť. Čiže práca, ktorá je naozaj len taká tá, ako sa kalila oceľ, len pracovať za každú cenu, aj do zničenia, tak to je skôr, to je potom naozaj ako koncentračný tábor. A sa druhej strane len zisk, za každú cenu len peniaze hrabať, no tak to zase je neľudské. Lebo niekto iný je ochudobnený, aby niekto iný bol zase strašne bohatý. Čiže cirkev to tak varuje, že to osobné sa vždy premieta aj do toho sociálneho. A ja môžem tak troška povedať tak osobne, že to osobné je dosť dobre prepracované. Viete, že my hovoríme, že to je hriech a potom ideme na svetú spoveď a bolo by to nejaké vyznanie, taká spytovanie svedomia. Ale sociálne nevieme povedať, že teda poďte celá spoločnosť na svetú spoveď, alebo nejaké spytovanie svedomia nejakej spoločnosti, alebo to je skorej už potom také upozornenie, že to už ale musíte dávať vy na to pozor, lebo keď tie spoločnosti nebudú spravodlivé zákony, keď nebude ocenená práca, keď nebude dôležitá rodina, keď nebudú dôležité tí, ktorí sú podstatní pre spoločnosť, lebo to nie je práca ani zisk, tak potom kto pôjde k niečomu zlému, niečomu, čo nakoniec na to doplatíme všetci. Že skorej by som povedal, že cirkev je taká, ktorá analyzuje, ukáže cesty, ale už potom je na spoločnosti, či to zoberá aj vážne, alebo nie. Či tu ten hlas, taký ten Boží hlas cirkvi, naozaj si príjme a snaží sa hľadať cesty riešenia, aj opraviť mnohé veci, alebo len tvrdohlavo pôjdeme len za nejakým liberalizmom ekonomickým, alebo nejakým teda kolektívnym socializmom. Ste spomenul už tú oblasť práce. Jan Pavol II. A vlastne aj Leo XIII. Sa veľmi jasne vyjadrovali o tom, čo to sú spravodlivé pracovné podmienky, čo to znamená, že pracovník potrebuje spravodlivú mzdu, že potrebuje čas oddychu a čas práce, že potrebuje mať zabezpečené podmienky, že ženy potrebujú takisto mať podmienky primerané ich poslaniu, ktorým je materstvo. Tu nám prišla k tejto téme aj jedna otázka, ako sa dá definovať spravodlivá mzda, čo to je? Tak opäť by som sa aj vrátil k Jánovi Pavlovi II., veď toľko po tom svete chodil, nie aby ho ľudia videli, ale viete, že sa chcel stretávať s ľuďmi a práve s tými najjednoduchšími tiež. A také to bolo aj na povzbudenie, že patríme jeden k druhému, musíme si navzájom pomáhať. Lebo v tomto zmysle tiež to patrí o tej spravodlivej mzde. Ja tak aspoň z tých svojich takých tých slabých schopností, vedomostí, alebo toho, ako sledujem napríklad aj situáciu v našej spoločnosti, tak ako keby sa povedalo, že vy sami viete posúdiť, do akej miery naozaj to je až také pravdivé, že to minimum, čo by človek mal dostávať, je cez nejakých 300 eur. Tak myslíme, že minimálna mzda. Ako keby sa tým chcelo povedať, že na tejto úrovni človek môže existovať. No už vy sami asi viete, že či to naozaj len to je toto minimálne existovanie. Pretože pri zaplatení všetkých tých faktúr za elektriku, za vodu a za všetko, čo treba, už naozaj, a teda samozrejme treba aj jesť, aj bývať, za bývanie, za všetko, tak čo človeku zostane? Aby to bolo len tak postavené, že teda ty všetko, že vyplatíš akurát si na nule na konci mesiaca, to je otázka potom, že či človek není takým rukojemníkom aj toho systému. A mnoho razy to tak isté aj cíti, že má každý strašný strach z toho, lebo ak príde o prácu aj o mzdu, no tak ako bude môcť existovať. Nedá sa. Niekedy v minulosti ľudia boli troška viacej samostatnejší tým, že nebolo treba až tak navonok toľko všelijakých financií. Možno tak si aj vedeli dopestovať mnohé veci. Dorobili si tiež, keď spomínam aj toho môjho starého otca, tak viem, čo všetko ešte chovali, pestovali, že ľudia boli takí dosť sebestační, zemiaky, to si ešte aj ako chlapec pamätám, ak sme nejakých 200 kg zemiakov vždy nakúpili a v pivnici sme potom ich mali,
Občas som ich musel chodiť preberať, tie, ktoré klíčili, aby som vyhodil, alebo ísť zobrať do nejakého košíka, keď mama chystala zemiaky. Takže to si ešte pamätám, tento štýl. Niekedy to bolo ešte jednoduchšie. Ja hovorím ako ľudia tým, že mnohé veci si vedeli zabezpečiť, no ale to bolo tak viac menej na dedinách. V mestách to nie je až tak možné. V mestách naozaj žijeme z práce, z pláce, teda zo mzdy. A pre mňa aj toto stretnutie s vami nie je na to, aby som povedal, že tak spravodlivá mzda musí byť 600, 800 tisíc eur. Pre mňa je to naozaj taká, ako keby sme tak spoločne tiež si uvedomili, že aké to je dôležité aj pre ten život človeka, pre jeho rozvoj, pre rodinu. Ako veľmi dôležité potom pre tých, ktorí ten štát vedú, aby si uvedomili, že teda čo chcú od tých ľudí, že budú spokojní, keď povedia, však 300 eur je minimálna mzda, s tým sa dá existovať. Pretože my predpokladáme, chceme predpokladať, že človek si ešte niečo môže aj ušetriť. Že ešte môže aj má myslieť, aj na budúcnosť musí myslieť. Okrem toho, samozrejme, to je také naplnenie aj takých tých, nie len, že jesť a piť a spať, ale aj také kultúrne požiadavky, ktoré má. Takže v tomto zmysle by štát sa mal starať o to, usilovať sa, aby vytváral priestor, že by predsa len tí, ktorí pracujú, tí, ktorí chcú pracovať, svätý Pavol hovorí, kto nechce pracovať, ani nie je, tí, ktorí chcú pracovať, aby naozaj mohli z tej svojej práce žiť už ten normálny, slušný ľudský život. A tu už nie je otázka, ale pre mňa, že čo to je normálny, slušný ľudský život, lebo a ja si uvedomujem, že v tom obchode, keď chcete kúpiť, povedzme, nejaké topánky, no tak máte veľkú šírku. Dá sa kúpiť topánky za 300 eur som videl topánky. No a tým koniec už človek už nemá potom ani čo jesť, ani čo piť, to by už bolo asi zlé. Tak už neviem, či potom by chodil len oblečený, ako tak riedko. To. Ale na tejto úrovni tá otázka k tomu smeruje, že teda tá slušná mzda by mala naozaj človeku umožniť slušne žiť. Nehovorím, že každý chodí do reštaurácie, nehovorím, že každý chodí do kína alebo na operu, ale mala by vytvoriť taký priestor, aby ten človek naozaj sa mohol cítiť byť človekom. Ja si tak pripomeniem troška z inej strany, keď som mal možnosť ísť do sveta, keď sa otvorili hranice a dalo sa nám ísť do Rakúska. Viem, že som teda v roku 1993 nejako bol v Nemecku, ešte veľmi na začiatku, keď isto ten pomer, aj tam zda bola veľmi rozdielná oproti tomu, ako sme zarábali my tu. A teraz, keď sme ešte neboli zvyknutí na cenu potravín také vysoké, ako sú už teraz napríklad. Bol som jeden v reštaurácii s jedným nemeckým kamarátom a čo si sme si teda objednali, teda ešte to bolo v markách. Tak či také som to prepočítal, že čo budem musieť zaplatiť, už to chcel som mu byť rovný, aby som tam mal len suchárik, ale aj to, že polievku, aj to druhé. Tak mi to vychádzalo na nejakých 500 korún. V tom čase, 93. to ešte boli. A tak som si tak, ako som jedol tú polievku, tak som si povedal, teraz som si zjedol topánky. Teraz som si zjedol nohavice, som si teraz zjedol. Tak som to nejako prepočítával, že bože, toľko to do toho jedenia sme museli vložiť a čo som za to som si mohol nakúpiť takých vecí, ktoré by sa mi zdalo, že mi dlhšie vydržia. Tak sami sa nejako tak vyvíjame asi. Vy sami aj viete, že všetko asi potrebujeme. A ja nechcem povedať to číslo spravodlivej mzdy. Rozhodne je to taký konsenzus tiež. Hovorí sa, že priemerná mzda na Slovensku je okolo cez 750 eur. No už neviem, či tam tak nespočítava tí obrovskí boháči, koľko zarábajú a potom tí chudáci a z toho bude 750, ale ja sa zo žartu hovorí, že keď ja zjem jedno kúra a ty nemáš nič, tak štatisticky sme zjedli obidvaja polovicu. Ja polovicu aj ty polovicu, to sa rozdeli na dvoch. Ale ja som ho zjedol. Takže niekedy sa pýtam, či to nie je o tomto, že sa teda povie, koľko sa zarába, aká je vysoká mzda, ale v skutočnosti iste poznám ľudia, ktorí sú len na tom minime. Takže tu by som možno tak, lebo zasa cirkev tu nemá nejaké práva, no čo, my urobíme nejakú manifestáciu, alebo neviem si predstaviť, akým spôsobom by sme museli. Možno, že také zdvihnutie hlas biskupov, to by asi, som tak počul, že by z tej strany možno cirkvi malo viacej sa apelovať na tú dôstojnosť človeka, teda, že aj robiť tlak na tie patričné miesta, ktorí majú k tomu možnosti, aby sa snažili robiť všetko preto, že by aj tejto solidarite nejakej takejto neboli veľké rozdiely. Lebo fakt je pravdou, že keď niekto bude zarábať 300 eur a niekto bude zarábať neviem koľko tisícov, keď to robíme štatisticky, zarábajú obidvaja dobre. Ale tá disproporcia, ten rozdiel, ktorý stále narastá, prinesie napätie, samozrejme. Že. Na druhej strane nechcem ani hovoriť o nejakej socialistickej mzde, kde všetci robíme a všetci máme tú istú mzdu, či niekto robí viacej, či menej. Že ja by som sa tu neodvážil povedať nejaké číslo,
skôr možno tak v princípe, že tá spravodlivá mzda by naozaj mala byť tou mzdou, ktorou človek dokáže vyžiť v tom mesiaci, môže naozaj existovať, potrebné veci si vie kúpiť tiež, postarať sa o svoje deti, v tejto miere teda, aby mohol sa cítiť, že za tú prácu, ktorú robí, je aj odmenený tak, že môže žiť jeden normálny život. Už nehovorím o luxuse, samozrejme nehovorím o nejakých drahých dovolenkách. To už je potom o inom. Ďakujeme. Pán arcibiskup, ja by som tak nadviazala. Vlastne sa hovorí, že spravodlivosť znamená dať každému, čo mu patrí. A ako ste podotkol, neznamená to taký ten socialistický meter, že každému dať rovnako, ale, lebo každý má iné potreby. A ako som spomínala, v tom pastoračnom pláne sa veľa hovorí o rodinách. A to je naozaj veľký problém, pretože mnohé mladé rodiny sú nútené brať si hypotéky, aby mali zabezpečené bývanie. Na Slovensku je najnižšia pôrodnosť z Európskej únie, čo je tragické, a na, vlastne na spodnom rebríčku pôrodnosti sú tradične katolické krajiny, ako je Slovensko, Polsko, Španielsko. A na vrchných priečkach sú krajiny, ktoré nie sú vnímané ako religiózne, napríklad Severské štáty, alebo Francúzsko, ktoré je vnímané ako také skôr sekulárne. Je to také naozaj zvláštne. Jedna z tých možných príčin je to, že v súčasnosti sa naozaj žije na dlh a že tým, že tie rodiny, sú rodiny samozrejme, ktoré dostanú byt alebo majú dom, z niečo zdedia, alebo môžu bývať u rodičov, ktorí im pomáhajú napríklad. Ale sú rodiny, ktoré túto možnosť nemajú a pokiaľ si potrebujú zabezpečiť bývanie, ja tiež som v takej rodine, tak si musia zobrať hypotéku, a aby mohli ten byt alebo dom zaplatiť. Čo to znamená? Stanú sa vazalmi toho, že mesačne musia odviesť dosť veľké peniaze do bank a vedie to vlastne aj k tomu, je to možno jeden z faktorov, ktoré vstupujú k tomu, že rodiny chcú mať jedno, maximálne dve deti, pretože potrebujú dva príjmy. Čiže toto je taká dosť ťažká situácia. K tomu sa pribaluje nezamestnanosť, k tomu sa pribaluje rozvodovosť. Chcem sa spýtať, pán arcibiskup, ako to vnímate, ako môže cirkev pomáhať rodinám? Toto je veľmi ťažká otázka, taká veľmi komplexná, na ktorú sa neodvážim ja naozaj odpovedať nejako dopodrobne. Ja si to uvedomujem, aké to je ťažké, v zmysle aj morálky. Veď cirkev na jednej strane očakáva, že teda tí dvaja, chlapec a dievča, povedzme, alebo budúci manželia, ako sa budú pripravovať na manželstvo, teda ako majú spolu si pripravovať aj tú budúcnosť. Len uznám sám, že keď nejaké, kde takí mladí ľudia môžu zobrať toľké peniaze zasa, aby mohli potom ten život naozaj viesť spoločne v rodine, mať deti. To je otázka, ktorá je ťažká, na ktorú možno tiež je to také nasmerovanie. A opäť zasa nielen moje, ale aj pápežove, ktorý vieme, ako mu záležal na rodine, to smeroval aj k tým, ktorí majú možnosť rozhodovať vlastne o štáte, o jeho fungovaní, aby sa dalo do popredia práve také sociálne možnosti, povedzme, mladých rodín, mladých, aby nebolo hneď, že sa nastávajú nejaké také štandardizované byty, ktoré potom sa dajú kúpiť len za 3 milióny, za 4 milióny. Kde to má mladý človek zobrať? Ešte viete, že v minulosti, keď sa tak spomeniete, ja som toho bol tiež svedkom, ešte ako si navzájom, ako keby celé rodiny pomáhali. Staval sa dom, tak to sa zúčastnili toho všetci príbuzní aj priatelia. A tak nejako na tejto úrovni sa to tak ako keby riešilo. Svojpomocne skoro, no dnes sa to už nedá svojpomocne. Čiže myslím si, že s bývaním vždy boli určité ťažkosti. Ako aj moji rodičia, keď sa vrátim späť, tiež sa im tak podarilo nejako skrz zamestnanie si vybaviť, tak ako si bývanie také sociálne a tak nejako postupne sa až zmáhame. Je pravda, že dnes opäť tie štandardy sú nastavení vyššie. Neviem, aj keď tie mladí človek, aj tí mladí ľudia začínajú, tak by isto chceli mať už hneď pekné bývanie a nejaký ten štandardný život, možno aj auto. Niekedy to všetko nebolo. Isto aj to zariadenie, aj všetko, čo teda veľmi nadvihuje aj ceny a ten balík peňazí, ktorý je potrebný. Ale to je realita. Verím, to je realita. Verím tomu, teraz nechcem hovoriť ako nejaký sociológ, že Pán Boh to vidí. To chcem povedať aj z tej strany, že vidí tie ťažkosti tiež aj tých mladých rodín, aj rodín ako takých. To je jeden fakt, ktorý musíme povedať, že cirkev nemá nejaké riešenia pozemských ťažkostí a trápení. Iste. A
vždy to tak aj bolo, že niekto sa teda aj na začiatok veľmi uskromnil a postupne teda ako keby mal šancu sa posúvať ten život ďalej. Ja na to nemám nejakú inú odpoveď, lebo na jednej strane taká, ako keby taká skúška o sebe samom. Až keď všetko to, čo potrebujem, budem mať, až potom si dám život na poriadok. Že naozaj je to práve taká ťažká otázka v tom zmysle, že čo všetko potrebujeme dnes, aj tá mladá rodina. Ja by som iste tak apeloval z tohto miesta, už tým hore ma počuť nemusia, aby sa viacej riešil tento problém mladých rodín, sociálnych tiež bytov. Rieši sa, snažíme teraz, nech ste trocha počuli, že potravinová pomoc. No je to také troška, keby sa to zdalo, také ponižujúce, že niekto má dostať nejaký balík potravín. Aj to je už tá cesta, a to je tiež taká solidárnosť, že priznať aj o sebe, že to potrebuje, a druhej strane, ale aj pomoc takej nezišnosti a slušnosti, nie z nejakého nadhľadu ľudí, ktorí potrebujú. No vytvárať ten priestor, ale ja sa tu osobne nechcem postaviť do úlohy nejakého ekonóma alebo sociológa. Ja si to uvedomujem a pozbudzujem všetkých tých, ktorí v tých ťažkostiach žijú, aby mali aj kúsok dôvery. Naozaj sme už tak vychovaní určitým štandardom, ktoré niekedy neboli, a tým pádom je to aj ťažšie, lebo no, ja viem, že rodičia ťažšie vysvetlia dnes svojim deťom, že toto mať nemôžeme, keď to má kamarát. Za mojich čas sme mnohé veci vôbec nemali také. Ja si pamätám, opäť takto to nadľahčím, chcel som hokejku, lebo kamaráti mali hokejky pekné, ja som chcel mať peknú hokejku, no ale bola hokejka za 12 korún, bola za 37 korún, ja som chcel za 37 korún forwardku. Naši mi ju nekúpili, lebo na to akože nemáme, no to som nevedel pochopiť, že 37 korún by mohlo tak byť strašne veľa. A bol som taký sklamaný, že asi ma nemajú až tak radi, ako majú radi rodičia kamarátov, keď im to pokúpili, takže tiež som sa musel, a tiež sme sa asi museli s niečím vyrovnávať, ale bolo to také žartovné vzhľadom na to, že čo sa očakáva dnes, aké sú dnes podmienky. A je to taká váha, ktorá je na pleciach naozaj tých mladých ľudí. Ja ale stále verím aj takú rodinnú solidaritu, že teda si snažíme sa navzájom si pomáhať a na tejto úrovni riešiť aj svoje životy. Pravdou je, že dneska sa to už nerieši ako niekedy, že bývali aj viac generačné rodiny spolu. Dnes je to aj o to ťažšie, že každý chce byť sám, každý chce mať vlastné bývanie. Nie je to také, moji rodičia sa najprv nasťahovali teda k maminým rodičom a tam bývali nejaký čas, kým sa im podarilo. Toto všetko už ale pase. A toto možno tiež tak sťažuje ten dnešný život, ktorý už chceme od počiatku mať naozaj sami. A kým ho nebudeme mať sami, tak ešte s tým ani nechceme začínať. A potom do toho vstupujú aj tie problémy morálne, deti, koľko, menej, alebo ako to všetko je. A ani to nie je tak riešiteľné, že cirkev jasne povie, akým spôsobom to môžeme preklenúť, cez to môžeme prejsť. Je to tak dosť osobne na aj každého z nás, ale verím tomu, že tá spoločnosť to uvedomuje. Sa to nepozerá ľahko vážne. Chcem veriť tomu, lebo k tomu cirkev pozbudzuje, že keď nebude rodina, keď nebudú deti, ako pôjde ďalej život? A keď sa nevidie v ústretí tým, ktorí vytvárajú vlastne princíp každej spoločnosti, a to je práve ten život rodiny, deti, ktoré tam rastú a do budúcna sa stávajú potom občanmi pracujúcimi pre tento štát, tak to by bolo krátkozraké povedať si, že však nech sa postarajú sami o seba. Takže opäť taký skôr apel cirkvi. Nezabúdajme na to, ale nemá pripravené cirkev náhradné riešenia, sociálne byty a nejakú možnosť, že prihláste sa u nás, my sa o vás postaráme, alebo tá cirkev sa o vás postará. Takto to povedať nemôžem. Ďakujem, pán arcibiskup. Tu je jedna aj taká oblasť, a ono to je troška dedičstvo možno komunizmu a možno aj dedičstvo tejto doby, že je malá podpora mnohodetných rodín, že rodiny, ktoré majú 3, 4, 5 a viac detí už sú vnímané takým zvláštnym spôsobom a častokrát už aj tá generácia našich rodičov alebo generácia vlastne 50-tníkov, 60-tníkov už navzdory svojim možno skúsenostiam to aj vďaka tej propagande vníma ako čosi čudné, že keď mladá rodina zrazu chce mať viacej detí, zdá sa to, že to je také nezodpovedné. Že naozaj, že toto je tiež taká dôležitá asi oblasť, kde by bolo dobré tieto rodiny aj podporiť. Cirkev vlastne nie je len klerus,
To by som chcela spomenúť, nedámy, trošku som pôsobila v treťom sektore. Sú naozaj mnohé inštitúcie a organizácie v rámci tretieho sektora, ktoré sa snažia bojovať. A sú to veriaci laici a sú to aj kňazi, ktorí sa snažia trošku tak bojovať. Napríklad to v Trnave bolo založené Centrum pre podporu rodiny, ktoré ponúka aj mnohé poradenské, aj mnohé voľnočasové aktivity, vzdelávanie, prevenciu, stráženie detí. Vlastne v rámci takej spolupráce je tu arcidiecézna charita, ktorá okrem zbierky potravín ponúka aj zbierky šatstva, hračiek, pomáha ľuďom, ktorí sú v núdzi. Aj teraz sa pripravuje taký sociálny veľtrh. Vlastne sú rôzne, či už lokálne, alebo aj väčšie iniciatívy, prebiehajú konferencie, ale stále asi cítime, že je na tomto poli naozaj veľa čo robiť. A ja by som, pán arcibiskup, vás teraz oslovila s takou ďalšou témou, ktorá veľmi súvisí s tou katolickou náukou, a to je svetenie nedele. Totiž to ten rytmus, práca, odpočinok. A tá nedela vlastne aj vďaka tým obchodným reťazcom a tomu šialenému tempu, ktorým teraz žijeme, tak tá nedela zostala taká odstrčená. Nie len ona, ale aj v podstate štátne sviatky. Sa múruje, pracuje, predáva, proste sú povolania samozrejme, ktoré sú nevyhnutné robiť aj v nedelu, ale sú povolania, kde to nevyhnutné nie je. A trpí potom aj tá rodina, ktorá nemá ten spoločný deň. Čo môže a čo robí cirkev preto, aby napomohla sveteniu nedele? Je to tretie Božie prikázanie. Ďakujem. Tak troška to je asi ako v rodine, keď poviete svojim deťom, že nerob to. A ono to spraví napriek tomu. Teda môžete ho potrestať, no ale keď už to dieťa je veľké, dospelé. Potrestať nemôžete. Spoločnosť je už dospelá. Cirkev to nie je preto a nemá nejakým spôsobom potrestať spoločnosť, pretože nezachováva sviatočný deň. Musíme priznať, že to nie je ani už ani vec cirkvi, lebo je také zvláštne, to musím priznať pri porovnaní s inými krajinami, že bol som v Švajčiarsku a nikto sa neodváži tam píliť drevo, napríklad v nedeľu. U nás, ako keby ľudia práve našli ten čas nedeľný práve pre túto prácu, pre mnohé tie práce, a povedia si, že to nemám kedy, tak musím to robiť nedeľu. Zaujímavé, že ako keby rýchlo sa vyprázdnila v našich vlastných ľuďoch taká sviatočnosť nedeľná. Škoda, lebo to už nie je vec cirkvi. Rozumie, to už nie je vec cirkvi. Cirkev stále hovorí, že nedeľa je deň, ktorý má byť dňom slobodný od práce, od takej tej zamestnaneckej práce. Jasné, že keď niekto sa potrebuje troška, ako, je to takou šancou, aby si aj oddychol, čo si sa spraviť vždy dá, ale to musí byť tak na oddych, nie na ťažkú, vážnu prácu nejakých betonovaní a stavaní a neviem, čo všetko tam by som zahrnul. Že musím priznať, že v tej slovenskej spoločnosti necítim, ja osobne, neviem ako vy, ako keby také znervoznenie z nedeľnej práce. Veľmi rýchlo nejako sme pristúpili, na rozdiel aj od krajín dookola, na napríklad nedeľný predaj. O tom ani nebol, ja si nepamätám o tom nejakú takú tvrdšiu diskusiu. Dokonca my, ktorí chceme byť tak troška akože kresťanskejší od iných, musíme povedať, že na nás sa začínajú vyhovárať okolité krajiny. Rakúšania napríklad hovorí, že kde oni k tomu prídu, že Rakúšania potom chodia kupovať na Slovensko. A tu nechávajú peniaze. Nedeľu napríklad, alebo sviatky. Bo fakt je, a to som zažil sám, keď som aj v Nemecku bol, v sobotu o druhej končili obchody. Aj veľké obchody. A už od tej druhej po obede sobotu, a nedeľu absolútne nie, ste nemali čo chodiť do tých supermarketov. Možno boli otvorené nejaké malé obchodíky, tak pre istotu nejaký chlebík, ale nie, že kupovať chladnička alebo televízory v nedeľu. Ja som sa osobne nestretol s takým, ako keby, takou nervozitou našich ľudí. Vo vláde boli aj kresťanskí politici, ale nejakým spôsobom táto diskusia nebola. Ja to necítim ako potrebu, že ja ako biskup teraz to musím pretlačať. Ja stále hovorím o tom, že nedeľa má byť deň pracovného voľna. Ako ten otec do svojej rodiny. Keď to deti neposlúchnu, treba ich fackať. Chápete sami, že sa to nedá. A počul som vyjadrenie jedného takého môjho priateľa, veriaceho, tiež hovorí, že prečo by to má byť problém? Ak nech sú tie obchody otvorené, ja do nich aj tak nepôjdem. Ja nesúhlasím celkom s týmto názorom. Už tá legislatíva tým aj naznačuje, nielen, že rob si, že keď chceš, tak nechceš, tam nechoď, že pre nás je tento deň
pre štát sviatočným dňom. Nie, že keď chceš tak choď, keď nechceš tak nechoď. Len trocha sa pýtam, či aj tá slovenská spoločnosť nezašla v tej túžbe užiť si nedeľu k tomu, aby mohla ísť do tých nákupných centier. Tam sú oddelenia pre deti, tam je možnosť si posedieť aj na kávičku, ale popri tom sa niečo aj kúpi. Z môjho času jeden z premiérov povedal, že by tam mohli byť aj nejaké kostolíky alebo tam nejaké kaplnečky. A tam by bola aj omša a ľudia potom by... Zvláštne, také v našom prostredí je možné takto hovoriť. A nezbudilo to ani nejaké zhrozenie. Takže tu by som troška dal dôraz aj na nás samých, či nám na tom záleží, alebo nám stačí, však ja tam nepôjdem. Tiež sa o to snažím, nechodiť nedeľu nakupovať ani televízory, alebo chladničky, alebo skrine, alebo to, čo sa dá urobiť cez obyčajný týždeň, nakoniec, koľko toho človek nakúpi tých technických vecí. Ale musíme priznať, že v našom prostredí, keby to tak nejako ľahko prešlo k tomu. Teraz, kto má ten hlas zdvihnúť? Majú písať biskupy nejaké pastierské listy a búriť vlastných veriacich proti nedeľnému predaju? Je to tak, už keď sa píšu aj iné listy, tak to zbudzuje koprivku u ľudí, čo tí biskupy vymýšľajú. Tak neviem, že, či na základe aj tých mojich ľudí, ktorých poznám, by to nebolo to isté. Lebo odpoveď bola taká. A čo sa tým trápiš? Však ja tam aj tak nepôjdem chodiť nakupovať. Ale faktom je, že obchod je otvorený. Takže aj tu nejako cítim, že na jednej strane sa možno niečo vyčíta aj cirkvi, na druhej strane ale spätne treba pozerať, že to, tá spoločnosť je teda ako nastavená hodnotami. A aj tí, ktorí nás zastupujú, povedzme, na úrovni teda vlády, parlamentu, ktoré tie hodnoty naozaj chcú posúvať dopredu. Lebo to nie je len, že nedeľu sa nepracuje, ale to je určitá ochrana aj toho spoločného života, lebo už predsa len je to takou šancou byť spolu, i sa možno desi spolu prejsť. Už tie možnosti sú už, také by som povedal, že obmedzenejšie, ale v prospech toho, aby sme hľadali svoje možnosti. Lebo dneska to je tak, že ráno niekedy naloží sa teda rodina do auta, idú do nákupného centra a tam strávia celý deň. Aj deti majú kde dať, aj oni si majú kde pochodiť, potom ešte do kinečka idú. Je to tak vybudované dnes, je to niečo také, čo je také lákavé. To je ten konzumizmus, teda, o ktorom hovoríme, že taký celý chrám. Veľké pokušenie, veľká ťažkosť, iste aj voči tomu, keď sa zasa vrátim, lebo to nie je teda moje stretnutie len s vami, ale aj Jana Pavla II. Upozorňoval stále na ten sviatočný deň. Pre spoločnosť ako takú. Cirkev si uvedomuje, že to nie len na úrovni náboženskej, ale aj ľudskej, jeden deň by naozaj mal byť len pre človeka, pre rodinu, pre priateľstvo. Máme v tom vyjadrení o skutkoch nielen telesnej, ale aj tej duchovnej, takejto pomoci vzájomnej, keď hovoríme, že tá navštíviť sa navzájom, byť spolu, to sú tiež také veľké a vážne skutky. Ja by som povedal, že aj tí neveriaci by mali vedieť nedeľu využiť ako deň bez práce. Svojím spôsobom to je tiež taká oslava Boha, taká nepriama, ale rozhodne tiež patrí k životu každého človeka. Troška so žartom poviem, k svojho času Francúzi za francúzskej revolúcie chceli zmeniť 7-dňový pracovný cyklus, lebo sa im to zdalo príliš náboženské. 6 dní práce a teda nedeľa ako deň oddychu, tak urobili dekády. Bolo 9 dní práce a 1 deň oddychu, aby rozbili ten systém z Biblie, ktorý poznáme, že Pán Boh odpočíval tiež na 7 sviatočný deň. Museli to ukončiť, lebo čo sa stalo? Nevydržali to zvieratá. Tie, ktoré mali pracovať na poli aj tie kone, ten 9-dňový pracovný týždeň nevydržali a dochli potom od vysilenia. Tak keby tak bol nastavené, že to cirkev tu hovorí o nedeli nielen preto, zásadne samozrejme preto, že to je deň Boží, ale aj preto, že aj ľudia by si, no keď to neuvedomíme, možno dopadneme tak, ako v tej dekáde francúzskej, že sa zosypeme všetci od únavy. Máme tu 4 otázky. Rozmýšľam, že v akom poradí. Ja by som prečítala najprv o 2 otázky, ktoré by som možno zodpovedala ja ako človek zodpovedný za komunikáciu arcibiskupského úradu. Mám radosť, že naša diecéza má svoje stránky na internete. Vadí mi však, že sú nepresné informácie o pôsobení kňazov vo farnostiach. Sú napísaní tam, kde vôbec nepôsobia a presunom sa zmeny vôbec neobnovujú.
A taktiež tam chýba úplný zoznam kňazov a kaplánov pôsobiacich v našej diecéze. Ak dovolíte, pán arcibiskup, tak ja sa k tomu asi vyjadrím. Ja sa veľmi ospravedlňujem, je mi to veľmi ľúto, že prišlo k takémuto, takýmto nepresnostiam. Naozaj boli presuny kňazov, ktoré neboli zaznamenané. Aktuálne pripravujeme novú corporate identity, čo znamená aj novú web stránku arcidiecézy, kde by už mali byť tieto všetky veci zaktualizované. Takže toto je vlastne taká informácia k tomuto. Potom je tu... Ja by som len k tomu povedal, bo to je tak troška aj kritika. Áno. Na mieste. Pravdou je, že poviem vám troška taký, no, otvoriť tú kuchynku, lebo to tak tiež patrí k tomu môjmu stretnutiu s vami. Dobrá otázka v tomto zmysle, že prečo to nie je na poriadku. Ja by som chcel od mojich kňazov, teda aby sme uverejnili taký naozaj presný zoznam. To, kde sú, to vieme. Ale chceli by sme, že teda aby k tomu menu sa priradila aj fotografia. Oni za živého pána Boha nám nechcú tie fotografie dať. Takže sa to zdržuje, nech mi pán Boh odpustí, lebo že neviem, že oni tam fotografie nedá, a ty sa to všetko sa to nejako tak zastavuje. Takže ja by som, také, aby to bolo také zaujímavé, že pre vás, aby ste videli aj ten kňaz, áno, takto vyzrábal. Dokonca niektorí nám poslali fotografie, keď boli vysvetení na kňazov. Ale už je to 20 rokov, to je 30, takže ani my nevieme, kto to je. Že aj to tak zdržuje, ale pravdou je, že pripravujeme teraz nový, úplne nový schematizmus, ktorý bude aj v elektronickej forme. Bude možnosť teda iste si porovnať a pozrieť, kde ktorý kňaz pôsobí, ale nie je také jednoduché, lebo predsa len sú aj už tie zmeny. Tie sa udejú aj počas cirkevného roka, nie len teda, že tie zmeny najčastejšie sú v júli, v auguste, a sa zase to poprehadzuje, že v podstate musíme my aj tento schematizmus obnovovať pomerne často, ale niekedy sa nevieme ani my dopátrať, vidíte, aj samotný kňazom treba, musíme na silu povedať, už to prosím ťa napíšte, lebo už to zdržiavame všetko a potom je z toho takýto dopad. Takže ospravedlňujem sa aj ja za našu nejakú takú pomalosť. To je v tejto veci. Potom je to ešte jedna taká jednoduchá otázka, vlastne, že ak má niekto problém vo farnosti alebo osobný a chce vás požiadať o pomoc, ako sa dá dohodnúť stretnutie? No, toto je taká ťažká otázka, ono to potom vyzerá, že biskup je nedostupný. Nož, pozrite sa, to je tak asi, ako keby ste chceli za pápežom. Neviem, či by vás tak ľahko tam pustili. Nechcem porovnávať v tejto chvíli seba so Svätým Otcom, ale som sa tak musel usmiať, keď som študoval v Ríme, tak sa vyhlásilo kostole, že pán kaplan odchádza do Ríma a tak a jedna babka došla s takou veľkou tortou, že prosím vás, zaneste to Svätému Otcovi. Tak človek si tak povie, no iste, no doma tam mám pustia aj s tou tortou. A každý si tak, ako keby si niektorí mysleli, že ja som s ním raňajkovával pravidelne. To je tá ťažkosť, že ten úrad naozaj je úradom v tom, že tých povinností je veľmi veľa, aj všetkých ciest, konferencií. A iste by bolo aj pre ľudí zaujímavé, keby tak mali šancu byť biskupom, rozprávať sa s ním, ale musíme si aj to uvedomiť, že tá štruktúra je tak naozaj postavená, že jednotliví kňazi majú to prvé miesto pri stretnutí s ľuďmi. To je aj pri vysluhovaní sviatosti, aj v tom kontakte. Keby to ľuďom nejako tak nevyhovalo, majú šancu ísť o kúsok vyššie, napríklad za dekanmi. Oni sú takými správcami tých územných celkov, by som mohol povedať. Keby nie, potom môžu ísť ešte ďalej za generálnym vikárom. Čiže prísť za biskupom akože hneď, lebo to ja tak chcem. To sa ani mne veľmi nedá, keď nakoniec uvedomíte, že koľkých ľudí by som mohol za ten deň stretnúť. Už pri 5-6 by som už ešte nemohol spraviť. A popri tom je ešte mnoho toho ďalšieho, to už nehovorím o birmovkách, nehovorím o všelijakých slávnostiach, ktoré sú, ale o mojich takých zastúpeniach diecézy v rámci aj Slovenska, ale aj sveta. O mnohých konferenciách, napríklad na budúci týždeň, o 2 týždne idem do Čiech tiež. Treba sa mi pripravať na tú konferenciu, mám tam mať hodinový prejav. Bože, ja sa toho až bojím, lebo to treba si načítať, napísať. Ja by som potreboval čas vlastne naozaj byť len sám, s nikým sa nestretnúť. Zase nejaké veci. Takže v tomto zmysle by som prosil určitý aj tako, ako pochopenie,
Najlepšie je iste napísať nejaký mail alebo list, keď je veľmi vážny, tak my toho človeka zavoláme. A len tak si ako môj sekretár na to je nervózne, lebo sa pýta, posledne by s pánom arcibiskupom prečo? To je súkromné. To je súkromné. No čo? Tak to je také ťažko. Súkromné je všetko, čo budeme spolu rozprávať. A pokiaľ to nie je naozaj taká vážna vec, zásadná, povedať len to je súkromné, to vám nepoviem, tak to sa nedá. Tak v tomto je to ťažké, ale potom tá hierarchia tak aj nastavená. Máme ešte aj pomocného biskupa. Nie, ja chcem byť s vami. Mám generálneho vikára. Nie, ja chcem byť s vami. Je tam pán dekan. Nie, ja chcem byť s vami. A váš pán farár. Nie, ja chcem byť s vami. Tak to je skutočne niekedy ja, nie preto, že by som nechcel, ale už potom ani ja nevládzem. Priznám sa, že už potom to aj na mňa je veľa. Lebo je to strašne veľa informácií, veľa stretnutí, veľa riešení. Okrem toho ešte ja musím mať také tie vlastné, keď máme my svoje také stretnutia, pri ktorých riešime veci aj diecézy. Fakt, ako nie je to, že by som sa chcel uhnúť. Ja by som veľmi rád sa s ľuďmi stretával. Nakoniec ja ich mám rád. Ja by som ešte dodala k pánovi arcibiskupovi, že naozaj, že arcibiskupský úrad tiež má takú nejakú subsidiaritu, sú tam nejak rozdelené tie kompetencie a v podstate môžete sa nakontaktovať, kto má záujem, kto má potrebu na našej web stránke abu.sk, či už cez mňa, ja som Lucia Drábiková, lucia.drabikova@abu.sk, alebo na sekretariat@abu.sk, vlastne napísať tam konkrétny problém, konkrétnu vec, o ktorú ide a je celkom možné, že je tam aj človek iný, ktorý sa tejto problematike venuje, ktorý vám bude v tejto oblasti vedieť poradiť, pomôcť. Takže to by som k tomu. Ja by som mohol len takú jednu vetu, že zažil som aj tak, že sme, možno tak sme, tak trocha som sa aj vychoval k tomu na začiatku, lebo sa nám zdalo, že dobre, však kto chce, nech príde. No mnohorazí to spočívalo v tom, že ten človek mohol povedať, bol som s arcibiskupom. To nestačí. To nestačí. Na to sme teraz my spolu aspoň takto, aby ste mohli povedať, že boli sme s arcibiskupom, ale osobne, aby každý mohol prísť, ja vám poviem, že moju skúsenosť s pápežom, a to som arcibiskup, ako som ja mal možno šancu byť s ním, ako som teda sa bol na audienciu Svätého Otca, on má tiež tých svojich takých ochráncov, tých majordómov, a ako som k nemu išiel, tak ten majordomus išiel so mnou. Podal som Svätému Otcovi ruku, povedal som teda, že som trnavský arcibiskup a už ma ťahal za lakeť od neho preč. Žiadne také, že teraz sa porozprávajte. Ani minútu to netrvalo jednoducho. A ja som to tak aj bral, že to sa ináč aj nedá, lebo keby s každým mal rozprávať len 5 minút, bože môj, keď tak 20 ľudí ide k nemu a každý len 5 minút, tak koľko by to trvalo? Čiže naozaj to je len také symbolické podanie ruky, usmietie, dajú vám ruženček, arcibiskup, ne arcibiskup a už aj choď. Berem to. Majú pravdu. Ďakujeme. Pán arcibiskup, ešte tu máme dve otázky, konkrétne k tej katolíckej sociálnej náuke. Neviem, tuto prečítam ju na hlas. Môžem prečítať aj ja, keď ste... Tá otázka, ktorá svojím spôsobom aj odpoveďou, pekne pripravená, takže iste niekto do o tom, kto ju napísal, že niektoré sociálno-demokratické strany, ktoré iste majú skorej keby socializmus v sebe, aj na Slovensku, hovoria, že majú blízky program sociálnemu učeniu katolíckej cirkvi. A mnohí aj kresťania ich potom začínajú chápať, ako že sú strany kresťanov. Podľa môjho názoru to nezodpovedá celej pravde, pretože v politike ľavicových strán často príliš prevažuje princíp solidarity a nie je princíp subsidiarity. Teda štát má pomáhať odkázaným na pomoc až do neadresnosti, do plošnej finančnej podpory. Vrátane aj tých, ktorí by sa za určité okolnosti vedeli postarať sami o seba. Teda systém sociálnych dávok, také zaopatrovanie, paradoxne vedie len k väčšej pasivite, k zvyšovaniu pocitu odkázanosti, či dokonca aj zneužívanie systému. Ja myslím, že to je aj odpoveď. Aspoň sami vidíte, že aké to je komplikované tiež. Ako mnohorazí to aj radi počujeme, že niekto sa o mňa postará, ale ako som povedal, dnes tá doba je taká, že už od malička treba deti viesť k tomu, aby boli usilovné, aby študovali, aby mali väčšie ambície ako len to, že budú píliť drevo. Oni ho možno budú píliť potom, ale hneď 14-ročný má takú myšlienku, že mne bude stačiť len píliť drevo. To mi nepripadá zasa. Mladý človek a dnešná doba je taká, aby mali byť ambiciózni. Ja zasa poznám deti napríklad v mestách, na takých krúžoch chodia, až to možno až preháňajú potom, na jazykový krúžok, na tanečný, na gymnastiku, tam ešte. Je to pomerne aj taká dynamická príprava.
Čiže, že ako vnímate situáciu u nás? No troška sme ešte taký, ako keby v tom echu z minula, keď fakt ten štát sa postaral. No len ja neviem, že či sa nám zdá, že to bolo dobré, že to bolo fajn. To, že Rožok stál 30 halierov a pivko nejakú korunu, to ešte neznamená, že už bol dobrý život, že to všetko bolo v poriadku. Nakoniec sa len pripomeňte, ako sme pozerali s úžasom na všelijaké tie módniky, Neckermania, čo boli, ako sme v tom listovali. Ty sa majú, ty tam toho majú. A zrazu povieme, že to bolo dobré. Po nejakej stránke. To koniec koncov, choďte sa pozrieť na naše sídliska, ako sa stávali, či už Petržalke, tie činžáky. To bolo naozaj nabývanie, niekto tak zlomyselne hovorí, že či to boli také kurníky. Ľudia vbehli ráno a potom po obede vybehli zase, alebo tak ako... Dokonca nejaký fínsky architekt, ktorý bol v Bratislave, hovorí, že no ako provizorium to je dobré. A kde sú už tie poriadne byty, mi ukážte. Provizorium sú poriadne byty. Je to posledná otázka. To bolo také výstižné s tými kurníkmi. Ako sa zmenil postoj cirkvi v priebehu pontifikátu Jana Pavla II. K otázke rozvoja a sebarealizácie? V akom vzťahu je pozitívna hodnota rozvoja ku kresťanskému ideálu pokory? Ako sa líši hodnota rozvoja vnímaná cirkvou a predkladaná spoločnosťou? Aké sú rizika rozvoja a ako na ne poukazuje sociálna náuka cirkvi? Možno to, čo prežívame aj v týchto dobách práve, však hovorí sa o tom eurovale, ale keď to len trocha sledujete, je to naozaj o tom, že by bola kríza, že by sme schudobneli. Keď to porovnáme len pred 30-40 rokmi, to ešte mnohí pamätáme, mne sa osobne zdá, len čo tých supermarketov na okolí nastávaných, každé väčšie mestečko už má pri sebe nejakú bilu, alebo nejaké iné tieto všetky obchody obrovské. A povedať si, že kríza, možno tu je kríza práve v tých našich srdciach, že stále mať viacej, stále ako taký byť, ako to hovorí aj písmo, že nepožiadaš, tá túžba mať viac. Ja osobne na to tak pozerám, ako cirkev som aj doniesol, mám vlastne zozbierané všetky encykliky. Taká hrubá kniha, to je len čítať by naozaj, a nie ešte o tom uvažovať, trvalo koľko, toľko času veľa. A do života to uviesť. Cirkev teda povie, že čo všetko by malo byť. Chcete to čítať? A niekto povie, no ma to nezaujíma. To je ten problém. A potom ten svet ide ďalej. Všimnite si, že akým spôsobom sa ten svet vyvíja. Naozaj tie disproporcie sú veľké. Možno to už nie je doba Marxa a Engelsa, že budeme bojovať triedy proti triede. Ale môže to byť nejaká taká nenávisť medzi ľuďmi. Ak ste si nedávno všimli, v Londýne bol veľký nepokoj, ľudí, mladých ľudí, ktorí nie, že boli chudobní, dokonca hovorí, že boli poobliekaní vo značkových veciach, ale chceli mať ešte tie nové značkové veci. Tak ukazovali, ako tam rozbili nejaký výklad, kde boli televízory, aby si mohli odtiaľ ukradnúť ten najnovší televízor. Toho sa tak troška obávam, že my v tej túžbe, po tom bohatstve, blahobite, že naozaj môžeme zájsť k niečomu, čo zbudí veľké napätie. Solidarita, v akom zmysle tiež naozaj solidarita. Treba byť solidárny v čom? Tí, ktorí majú, aby mali ešte viacej. Je pravdou, že mnohé tie firmy, aj tie veľké svetové, chodia pracovať tam, kde sú ľudia chudobní, aby im nemuseli veľa dať, lebo tomu chudákovi aj 5 eur stačí. Ale ten zvyšok potom ide do váčku, lebo keď tie topánky stoja 100 eur a jeho výrobná cena je možno 25, no tak 75 je mojich. Taká nenažratosť doslova, že nejakým spôsobom ten život to musí vyplaviť. To nie je, že cirkev dvíha svoj prst, dá svoj hlas. To ako keď ste chorí a sa neliečíte. Doktora môže povedať, že no to zle dopadne, ale nakoniec tak aj dopadne. A pre mňa teda to je taká vážna otázka, že ten náš kresťanský svet, to je kresťanský svet, do niečoho vstupuje. A zase pre mňa je také milé pozerať sa, ako začínajú otvárať oči, že joj, aj keď budeme ale solidárni, ale pozor s kým solidárni, musíme dodržiavať disciplínu, musí tu prísť aj uskromnenie. Nemáte to, že sa začíname hýbať v prostredí, ktorému rozumieme? Ako keby nie, že cirkev, ale život sám nás tomu dotlačí, že nemôžeme mať všetko. Život sám nás tomu dotlačí, že nemôžu byť len zisky. Nemôže byť len luxus. Už tak asi až potom. Ako hovorí jeden taký žart, sú také, akože keď sa vyčerpajú všetky zlé možnosti, potom prídu dobré. Zatiaľ čerpáme tie zlé asi.
Ja by som ešte pán arcibiskup poprosila k tej sebarealizácii a pokore. Že aké to tam má miesto, lebo už ste spomínali vlastne to vzdelanie a tá potreba na sebe pracovať. Možno niekedy to je v takom kontraste, tá sebarealizácia a tá pomoc, tá solidarita, alebo sebarealizácia a pokora. To už je aj taký náboženský fenomén, lebo si spomínate, ako pán Ježiš ako apoštolom zobrali ich a pre tú pokladnicu, kde hádzali ľudia svoje príspevky, tak ako keby taký test, alebo takú analýzu, že poď sa, koľko kto hádže. Že bohatí hádzali síce aj pomerne pekné peniaze, ale stále ešte im toľko zostalo, že oni o nič neprišli. A tá chudobná vdova hodila 2 leptá, čo bolo máličko, ale vzhľadom na to, že už viacej nemala, to bolo všetko. Vlastne aj sociálna náuka cirkvi hovorí o tom, že cirkev nechce sa miešať ako keby len do society. Ona tam má byť, pretože to, čo ona prináša, je pohľad na človeka. Pohľad na človeka, ktorý je zo zjavenia. Teda Boží pohľad na človeka. A ak to nebude toto zachované, ak nebude človek vedený aj k striedmosti, k sebadisciplíne, takej pokore, v mysle práve tej nenasýtnosti, bo nenasýtnosť je opakom pokory, slušnosti, skromnosti, solidarity, subsidiarity, tak to potom ten svet sa zosype, kam bude môcť zájsť. Takže sociálna náuka cirkvi, aj keď by bola ako určená, že mimo ten priestor chrámu, lebo ona tam veľmi nespomína ani biblické nejaké, nie tam písané, veľmi taký ten náboženský jazyk sa veľmi ňom, skôr aj taký ten jazyk sociálny, ekonomický, ale tam za tým všetkým cítite, ako tu veľmi ide o toho človeka, vykúpeného človeka, o toho človeka, ktorý môže byť dobrý, keď je dobrý aj tým druhým. Že veľmi zásadne cirkev hovorí, že do tejto spoločnosti rozhodne ten hlas, aj ten hlas, duchovný hlas patrí. A keď tá spoločnosť chce žiť len svoj ekonomizmus, alebo nejaký materializmus, tak to už nie je človek. A potom to nie je aj spoločnosť. Rozhodne súčasťou každej spoločnosti je aj ten duchovný hlas. Ale to platí aj o každom z nás. Že tu je tá pokora tiež aj prijať to. Že nejaké určenie, ktoré je, to je tiež taká pokora toho dieťaťa, ktoré príjme ten hlas svojho otca a neurobí to podľa svojej žiadostivosti a svojich chúťok. Také upokorenie sa v smysle vlastných očakávaní. Takže prijať ten hlas cirkvi, usilovať sa žiť, ako sme hovorili, to rozdelenie spoločných dobier, aj tú subsidiaritu, aj tú solidaritu, tak to je to, čo buduje život človeka a spoločnosti. Veľmi podstatný fakt. Veľmi pekne. Vzhľadom už aj na čas by som vám chcela poďakovať, pán arcibiskup, aj vám všetkým, že ste prijali pozvanie na toto stretnutie. Posledné tohtoročné stretnutie sa uskutoční 6. novembra, opäť o 16. tu v katedrále. Jeho názvom je Soľ zeme a svetlo sveta, čo je takým poukázaním na blahorečenie a svetorečenie mnohých svätých, mnohých významných osobností, ktoré vlastne uskutočnil Jan Pavel II. Počas svojho pontifikátu. Takže vás srdečne pozývame a teraz by som poprosila pána arcibiskupa, aby udelil požehnanie. Rád ho udelím. A ešte by som aj pripomenul, lebo toto stretnutie s sebou Janovi Pavlovi II. A vy si pripomente, ako vždy on pri všetkých tých misijných cestách stále kládol aj tým najvyšším predstaviteľom na srdce práve dobro ľudu, dobro človeka. Aj ten rozmer slušnosti, úcty, ľudskej dôstojnosti, ľudských hodnôt. Ja myslím, že toto je taký veľký odkaz aj pre nás, aby sme si uvedomili, aký náš život je kompletný spolu a nech to požehnanie je takým vstupom práve tej ochote aj nás, kresťanov, byť solou zeme, svetlom sveta. Pán s vami, nech je zvelebené meno Pánovo, naša pomoc mene Pánovom. Nech vás žehná všemohúci Boh Otec, i Syn, i Duch Svätý. A idte naozaj v mene Božom.